Značku Volvo mám veľmi rád. Aj preto som vlastnil niekoľko týchto aut v minulosti, napríklad V70 2. generácie, S60 2. generácie. No a prednedávnom ste videli aj môj návrat k tejto značke po dlhých rokoch. No a medzi tým ste samozrejme videli na volante plno iných modelov od Volva. No ale dnes to bude návrat o 2 dekády späť, pretože to, čo vám idem predstaviť, je jedno z tých aut, ktoré som vždy chcel. No a zvyšok už viete, nikdy si nekúpil. V70 3. generácie, ktorá je navyše v tejto krásnej edícii Volvo Ocean Race. No a vďaka autobazáru Bilmar si dnes vyskúšame tento konkrétny kúsok, ktorý má na odometri krásnu cifru 353 000 km. Sám som zvedavý, ako to jazdí a hlavne ako to vyzerá po tých rokoch, pretože Volvo je známe svojou kvalitou. No a či to platilo aj v tomto prípade, tak to si povieme o chvíľku na jeho palube. Nech sa páči. No je toto možné? Ďalší? To by sa mu nestalo, keby nakupuje na filtreaoleje.sk. Dopraj aj ty svojej mašine len to najlepšie. filtreaoleje.sk. No a my sa môžeme vydať na prvé kilometre s týmto autom, ale hneď prvá vec, ktorá tu je, ktorá jasne kričí, že ja som Volvo, tak to sú tie sedačky. Ja som si do nich sadol a že wow, môj zadok mi normálne poďakoval aj s chrbtom. Toto hovorím dosť často, ale Volvo má jedný z najpohodlnejších sedačiek vôbec. A na to, že toto auto má 350 000 kilometrov, tak tie sedadlá vôbec nepôsobia dojmom nejakého vyválaného gauču. Absolútne nie. Veľmi dobre sa dá nastaviť aj volant, či už k vám alebo výškovo. A taktiež ďalšia vec. Na to, aké kilometre máme za sebou, tak tá prevodovka je úplne že presná, nemá žiadnu vôľu, perfektné. Poďme si najprv povedať niečo k samotnej 3. generácii V70. Vyrábala sa od 2007 do 2016, 2008 a 2012 tu boli také mierne facelifty. A než budem pokračovať, ďalšia vec zaujímavá. Pozrite sa, po akom zalatanom asfalte idem. 350 000 auto, jazdí na ňom lepšie ako väčšina nových, to si dovolím tvrdiť. Ale tu je samozrejme vidno aj tú starostlivosť, ktorú ten majiteľ dal tomuto autu. Predpokladám, že tu budú napríklad nové tlmiče, lebo takto určite nejazdia tlmiče s 3 kilami. Tak a teraz môžeme dať trošku akcelerácie. Áno, ten zvukový prejav tu je, toho dízla. K tomu sa ale ešte dostaneme. Ale ešte späť k histórii, pretože sme prišli o R-kové Volvo, prišli sme aj o niektoré motory, ale na druhú stranu zase sme aj nejaké dostali. Prišli sem štvorvalce, prišli sem šesťvalce, dokonca radový šesťvalec, ktorý nebol, ako sme zvyknutí, orientovaný pozdĺžne, ale priečne, teda bol medzi prednými kolesami hnaná predná náprava. V70 stála na platforme P3, ktorá bola spoločná s Fordom, pretože Ford vtedy vlastnil Volvo a tak ste komponenty z tejto platformy našli napríklad aj na S80, čo bola kvázi limuzína z tohto auta, spredu takmer na nerozoznanie až na veľmi drobné veci, ale v zásade to isté auto. Ale paradoxne ste tú platformu našli aj napríklad na Forde Galaxy alebo S-Max. A napríklad stĺpik riadenia bol totožný až na 80% a zvyšných 20% si ladili už samotní inžinieri v tej alebo v tej automobilke. A keď sa vrátim ešte k tomu dizajnu, tak ten je naozaj pekný do dnešných dní. Stále sa mi to páči, či zvonka, znútra. Navyše my tu máme túto krásnu farbu, ktorú ste dostali na Volvo Ocean Race edícii. Ale je tu taká vec, že veľa ľudí si myslí, že to bola jediná farba. Nie, vy ste Ocean Race mohli mať dokonca aj v striebornej. Samozrejme, mohli ste mať ale R-paket, to znamená, že auto malo nejaké tie spoilery, bolo naozaj veľmi pekné, vyčančané. No ale späť do interiéru V70-ky. Dizajn interiéru sa tu náramne podaril. Mne sa páčil už v tej 2. generácii, ale tam to trpelo naozaj na tie tvrdé plasty a bolo to tam také kadejaké, praskali. Tá kvalita tam nebola nejaká úžasná, ale tu to pôsobí, že totálne prémiovým dojmom. A hlavne v tejto kombinácii máme tu tmavý vrch a všetko ostatné svetlá koža, svetlé plasty. Nič tu nevrzga. Totálne, že nie. Nič tu nie je ulomené, nič tu nie je zničené. Jediné, kde sa podpísal zub času a podľa mňa aj taká menšia starostlivosť toho predchádzajúceho majiteľa je, že sedačky na tej koži už je vidno tmavé záhyby, ale toto si myslím, že by v detailingu veľmi pekne vedeli spracovať a spraviť, vyčistiť, ale nie sú dotrhané. A celkovo to auto pôsobí tak komódne, pohodlne. Naozaj toto je auto, ktoré si kúpite, keď chcete pohodlnú jazdu.
Nemôžete to s ničím iným porovnávať, pretože toto je vyslovene na ten komfort a samozrejme, keďže je to Volvo orientované aj na bezpečnosť. Veľmi sa mi páči aj táto stredová konzola, tu som čítal ďalší nezmysel ohľadne tohto auta. Údajne vám zavadzia pri kolene. Teda ja som dosť háklivý presne na túto vec a preto niektoré autá fakt nemusím, ale tu tá plávajúca stredová konzola je veľmi tenká, vôbec mi nezavadza a dokonca sa mi páčia aj tie ovládače, ktoré tu sú. Nemám s tým najmenší problém, že by tu bolo veľa tlačidiel, lebo toto sa veľa ľudí sťažuje, že Volvo, tam bolo 3000 tlačidiek, ale keď presadnete úplne z nového auta sem, tak zistíte, že každé to tlačidlo alebo tlačidlo po správnosti má svoju jasne definovanú funkciu. Nič nemusíte ísť cez nejaké menu, niekde sa prekutrávať. Stlačíte a auto robí presne to, čo čakáte, že urobí. Ďalšia vec, budíky. Oproti druhej generácii opäť tak dospeli, posunuli sa v čase a veľmi sa mi tiež páčia, hlavne ten stred, pripomína mi to napríklad Mercedes CLK druhej generácie, ale po facelifte v 2012 už sa stratil tento pekný kokpit a nahradil ho plne digitálny. Celkovo V70 bola vždy o tom luxuse, o tom pohodlí, o tej veľkosti, o tej využiteľnosti. Toho miesta je tu kráľovsky veľa, aj keď na dĺžku to auto nie je nejaké extrémne dlhé, má 4,8 metra. Čakal som viac, keď stojím pri tom alebo sedím vnútri. Keď máte malé deti, tak zistíte veľmi rýchlo, žiadne auto nie je dosť veľké, no ale v tomto prípade na vás čaká. A to veľmi nerad udávam teraz túto hodnotu, ale 1600 litrový kufor, ak potrebujete. To musí stačiť každému. Ja sa teraz plázím po Bratislave a tuto musím oceniť dve veci. Prvá, extrémne pohodlný podvozok. Pozrite sa, cez Kolanice, rozbité cesty bratislavské. Fakt to ide dobre. A druhá vec, spotreba. Tu si ešte ovládate ten palubák týmto otočným ovládačom, taká úplná že klasika. Opäť žiadne divoké klikačky a zistíte, že aj s tým, že sa motám po meste, tak stále mi ukazuje 7,3 litra priemernú spotrebu. A tým sa dostávame k motoru, pretože to, čo nám bije pod prednou kapotou, má označenie 2.0D. Po facelifte sa to označovanie motorov u Volva radikálne zmenilo. Už ste nemali podľa objemu, ale mali ste podľa tej výkonnostnej triedy. Teda mali ste diesel D3, D4, D5. V70 poslednej generácie jazdí na platforme P3, čo je platforma od automobilky značky Ford, ale prvé naftové motory tam sú použité od koncernu PSA, čiže klasické motory HDI, ktoré poznáme aj z iných francúzskych modelov. Je to ale len hardware, pričom software si robilo normálne tradične Volvo. Problémov tento motor nemá, v zásade sa to sústredilo len na tri veci. Treba si skontrolovať tesnenie pod hlavou valcov, treba si skontrolovať kvalitu strekovačov alebo stav strekovačov a palivové čerpadlo. Ak človek nezanedbá servis, tento motor vie jazdiť veľké kilometre. Pôvodné tie PSA motory sú 4-valce a naše nové Volvo motory sú potom 2-litrové 5-valce. Ak samozrejme hľadáte nejaký Volvo motor, tak treba siahnuť buď po 5 valcoch naftových, to znamená s objemom 2,4 litra alebo spomínaný 2 liter. 2 liter trošku tiež trpel na tesnenie pod hlavou valcov, 2.4 treba občas vymeniť výrivé klapky. Inak s pravidelným servisom tieto motory naozaj vedia jazdiť veľké kilometre a podobne rovnako bezproblémový je motor 3 liter, čiže s preplňovaním benzínový, alebo 3.2 atmosférická. Tam jedine, čo si treba pri väčších nájazdoch dávať pozor, to je hladina oleja, aby ten motor ľudovo povedané nežral olej. Väčšina ľudí potom aj pozerá si po automatických prevodovkách, tak je to japonská značka Aisin, 6-stupňový automat, v podstate z nášho pohľadu nesmrteľný. Jedinú vec treba meniť olej. Aj keď napriek tomu, že Volvo si hovorí o tom, že to je tam doživotný, ale povedzme, že pri tých klasických jazdách každých 100 000 km, pri väčších nájazdoch, alebo keď pri väčších záťažiach, to znamená, že jazdíte taxislužbu v veľmi krátkej vzdialenosti, tak sa odporúča povedzme každých 70 000 km vymeniť olej v prevodovke a môžete jazdiť do nekonečna. Ten pohodlný podvozok, tak ten si podáva ruky aj s tým preposilovaným riadením, ale ono sa tu naozaj hodí, ako tuto nikto nečaká žiletkovo presné riadenie. Čo by to bolo Volvo, samozrejme bez toho, aby ste si to mohli kúpiť aj štvorkolku, tu ste ju mohli mať, samozrejme bol to Haldex. To je jedna z vecí, na ktorú si určite dávate pozor, ak by ste si kúpili V70 práve so štvorkolkou, tam môžu nastať nejaké problémy, hlavne keď sa tam nemení olej a teda je treba to otestovať pri kúpe, že či to vôbec funguje alebo či len vozíte balast nefunkčný na palube. Ak som už spomenul bezpečnosť, tak ešte jedna informácia. Vo svojej dobe V70 hneď pri uvedení získala 5 hviezdičiek z 5 v Euro NCAP. Myslím, že to bol takmer plný počet bodov.
A to len dokazuje, že to Volvo naozaj stále myslí na bezpečnosť a jednoznačne patrí k prémiovým autám. A to, že patrí k prémiovým autám, dokazuje aj úroveň hluku na palube. Aj na diaľnici, ale aj v meste ten hluk je extrémne potlačený. To už vedela samozrejme aj stará generácia, ale v tejto tretej pokračuje v tradícii. Naozaj veľmi dobré a komfortné a tiché auto. No a vrátim sa teda k motoru, že čo to vlastne máme tu pod prednou kapotou. Tak je to klasický 2 liter, už samozrejme common railový, no a výkon má 100 kW, teda 136 koní a 320 Nm. Nie je to žiaden pretekár, to ani nikto od neho nechcel, ale presne na takéto si prtkanie, paráda. A navyše s tou spotrebou, jasné, čítal som rôzne legendy o tom, ako to vyrába naftu, podobne ako TDI, ale neverte tomu, ale tých povedzme, že 7,5 litra je úplne v pohode dosiahnutelných aj v kombinácii s mestom. A to, čo stále chytám do ruky, tak to je páka 6-stupňovej manuálnej prevodovky. Ten manuál je fantastický aj po tých 350 000 km. S manuálom vám odpadá teda jeden veľký problém. No a zatiaľ som to Volvo vychvaloval po všetkých stránkach, ale samozrejme má aj svoje mínusy. No jeden z nich aj tu rovno vidím, že interiér na niektorých miestach už podľahol skaze po tom čase, ale otázka je, že či je to robota niekoho, kto na tom predtým jazdil, alebo je to štandard, ale ja si nepamätám, že by sa takto tie interiéry kazili v iných autách, takže pravdepodobne to bude asi tento konkrétny kus. Ďalšie také mínus, a to je vec, ktorá môže naozaj niektorým ľuďom vadiť, a to je opäť choroba všetkých aut značky Volvo z tohto obdobia, aj predtým dokonca, a to je dosť príšerný ride. To znamená, že ak sa potrebujete otočiť na nejakej úzkej ulici alebo niekde parkujete toto auto, tak sa vám kľudne môže stať, že tam, kde s bežným autom to spravíte na šupu, tak tu budete chodiť hore-dole. A keď máte ten vysúvací monitor, tak ho potom vyškodnete zubami. Tuto stará Vajnorská v Bratislave, kto to poznáte, tu sú nádherné v úvodzovkách vlny a asfalt. A Volvo iba si ide. To je paráda. Ďalšie také mínus, možno priamo k tomuto motoru. Od spodu sa mu veľmi nechce, musíte ho naozaj že točiť. A s tým súvisí ešte ďalšie mínus a to je jeho zvukový prejav. Ak vám diesle veľmi nevadia, tak OK, ale naozaj tuto počujete tú starú školu z neho. A treba povedať, že tie 5-valcové diesle zneli o mnoho lepšie, najmä vo vyšších otáčkach. 5 valcov. No a posledný mínus, ktorý mi takto napadne je, že ak pozeráte práve po takýchto modeloch Volvo, aj úplne jedno, či V70, S80, alebo aj C70, aj úplne jedno, či diesel, benzín, tak v drvivej väčšine majú tie autá nabehané, že miliardu kilometrov. Ale to o niečom svedčí. Sú to naozaj že spoľahlivé a dobre spravené autá, len vy ako kupujúci musíte naozaj vyberať také, aby ste nekúpili zrovna ten zodratý kus. Ale čím ďalej sa vozím s týmto autom, tým sa mi to viacej páči. Opäť je to taký flashback, taký návrat v tých spomienkach naspäť na to moje staré Volvo. Jednoznačný odkaz je tu už len to, ako sa to auto správa, ako pláva nad tými rozbitými dierami tuto v Bratislave. Príjemné vozenie a naozaj toto Volvo len dokazuje, že patrilo a stále patrí do tej prémiovej triedy. A vôbec by som sa nebál porovnať V70 aj s tou prémiovou trojkou z Nemecka. Vy viete, ktorá to je? No a ja si onedlho vyskúšam práve auto, ktoré mu priamo v tej dobe konkurovalo, teda 520D v kombíku. No v každom prípade dostali sme sa na koniec videa. Dúfam, že som vám ukázal V70 3. generácie, možno v lepšom svetle, ako ste ju doteraz videli. A možno som vás aj tak nalomil, že teraz idete pozerať tie inzertné portály, že po čom vlastne tieto autá chodia. Tak skočte určite aj na stránku Bilmar.sk, odkiaľ mám toto auto. No a ak som niečo nepovedal alebo povedal nepresne, tak určite mi dajte vedieť dolu pod video. Prípadne ak máte tip na inú jazdenku, možno konkurenta tohto auta, alebo z obdobia, alebo na niečo úplne iné, píšte dolu pod video. No a my sa vidíme onedlho pri ďalšom aute. A toto jak žehli. Mamma mia, toto je fakt postavené dobré auto. Fakt dobré.